Ahojte. Prvé video, stieranie žrebov. Budem sa k vám prihovárať častejšie. Toto sú žreby za 1 euro. Sú od firmy, ktorú vidíte hore. A začíname. Systém hry spočíva v tom, že máte nejaké číslo, alebo teda hodnotu karty, ktorá musí byť väčšia ako číslo, ktoré je vo vedľajšom stĺpci. Tento prvý žreb vlastne je hneď výherný. A tu už len doškrabem hodnotu výhry, v tomto prípade je to 1 euro. Pokračujem ďalej. Tých žrebov mám 12. Už predtým som kúpil niekoľko žrebov za 10 euro, kde profit bol vlastne 5 euro. Pokračujeme ďalej. Následný žreb je tiež výherný. Tuto mám ESO, je vyššie ako 9, takže zotreme výhru a pôjdeme ďalej. Ospravedlňujem sa, že mi to tak trvá, ale som stále amatér a je to zasa 1 euro. Čiže momentálne máme výhru komplet 2 eurá a nasledujeme ďalej. A je pritom dosť neporiadku. Tento je nevýherný. Neporiadok sa ale uprace. Momentálne ešte nemám miesto, kde by som tieto videá robil pravidelne, čiže všetky tieto videá budú natáčané na rôznych miestach. Tuto máme ďalší výherný žreb a už ho len dostieram. Tu vám ukážem zasa 1 euro. Čiže tu máme 3 eurá. Zotreli sme v podstate 4 alebo 5 žrebov. Tento je nevýherný, ako vidíte. Pokračujeme ďalej. Zotieram šťastnou 5-centovou mincov, ktorú mám pri sebe. Z nejakého dôvodu ju nemením, to znamená, mám ju stále pri sebe. Tuto máme zasa nejakú výhru. Je tam vlastne 9, je vyššia ako 7 a tu máme 2 eurá. Rozmýšľam, že či to budem skracovať, alebo ste zvedaví na to, ako to bude vyzerať úplne nezastrihané, ale myslím si, že toto je také viac napínavejšie a všetci chcú vidieť, čo a ako to prebieha. Toto máme zasa výhru. Pardon, to nemáme výhru. To som sa pomýlil. Čiže bez výhry a pokračujeme ďalej. V tomto prípade tá 5-centovka nejako nepomáha. Ale tak nie každý deň je nedeľa. Začal som tieto videá robiť len kvôli tomu, že som bol zvedavý, či toto je vlastne profitová činnosť, nakoľko som v predajných stánkoch videl strašne veľa ľudí, ktorí si tieto žreby zakúpili. A mňa to zaujíma, že či to je akoby závislosť pre tých ľudí, alebo hovorím len zvedavosť, že či dokážu vyhrať. Takže tu sme dostierali posledný žreb, kde výhra nie je. Špín je dosť a ja sa pre túto chvíľu s vami lúčim.